tejto otázke sa budeme venovať kyslíku. Na začiatku si musíme povedať, kde sa kyslík nachádza v periodickej tabuľke prvkov, teda že v 6. skupine. Jeho oxidačné čísla, väčšinou má oxidačné číslo minus 2, v peroxidoch sa nachádza v oxidačnom čísle minus 1. Netreba zabudnúť na jeho výskyt na Zemi, ako je rozšírený, teda že tvorí ďalšie 3 izotopy. Potom treba rozlišovať medzi molekulovým kyslíkom a atomárnym. Treba si povedať aj napríklad o dýchaní, tam môžeme uvieť rovnicu fotosyntézy. Samozrejme, že sa nám kyslík nachádza voľný alebo potom viazaný v zlúčeninách. Kde sa nachádza, v akých zlúčeninách by sme mali uvieť príklady, napríklad v oxide ortuťnatom. Potom by sme mali vedieť prípravu kyslíka niekoľkými spôsobmi, napríklad termický rozklad konkrétne oxidu ortuťnatého, manganistanu draselného, ďalším spôsobom rozklad peroxidu vodíka alebo elektrolýza vody. Priemyselná výroba, tu treba spomenúť tiež, že sa vyrába frakčnou destiláciou skvapalneného vzduchu. Jeho vlastnosti treba spomenúť, že to je bezfarebný plyn, bez zápachu, atomárny je veľmi reaktívny, používa sa na dezinfekciu. Mali by sme vedieť aj to, že spôsobuje teda koróziu. Môžeme napísať rovnice napríklad korózie železa alebo medi. No a samozrejme treba spomenúť aj jeho význam pri dýchaní a pre biogénne procesy. Ďalej by sme mali spomenúť zlúčeniny kyslíka, napríklad ozón, ten, že sa nachádza v atmosfére, aká je jeho funkcia, teda ochrana pred UV žiarením. Ďalej formy kyslíka, teda v oxidoch. Oxidy by sme mali vedieť rozdeliť podľa štruktúry a podľa reakcií, teda podľa štruktúry, že ich delíme na molekulárne, atomárne a jónové. Ku každému treba uviesť príklad, napríklad k tomu jónovému oxid vápenatý. Podľa reakcií, že oxidy delíme na zásadotvorné, kyselinotvorné a amfoterné. Rovnako by sme mali uviesť príklady a prípadne aj reakcie, napríklad kyselinotvorný oxid, oxid sírový. Treba spomenúť aj najvýznamnejšie zlúčeniny kyslíka, ako peroxid vodíka a vodu. Samozrejme, treba spomenúť pri nich ich výskyt, použitie a ďalšie vlastnosti. V ďalšej časti sa budeme venovať vodíku a vode. Pri vodíku treba povedať, že je to najjednoduchší prvok s jedným elektrónom. Tento elektrón dokáže buď odovzdať alebo prijať. Rovnako ako kyslík tvorí 3 izotopy, mali by sme ich vedieť pomenovať. Protium, deuterium, tritium. Jeho výskyt tiež, že sa nachádza voľný alebo viazaný v zlúčeninách. A rovnako treba vedieť prípravu vodíka, napríklad reakcie S1 a S2 prvkov s vodou, kde nám vzniká hydroxid a vodík. Potom kovy s neoxidujúcimi kyselinami, napríklad známa reakcia zinku a kyseliny chlorovodíkovej, kde nám vzniká chlorid zinočnatý a vodík. Nakoniec reakcie amfoterných kovov s hydroxidmi. Tam nám vznikajú komplexy a tiež vodík. Nakoniec, rovnako ako pri kyslíku, by sme mali spomenúť jeho vlastnosti, teda tiež, že to je plyn, bez chuti, je veľmi reaktívny, priamo sa zlučuje s väčšinou prvkov, je to významné redukčné činidlo, napríklad aj pri organických reakciách. Ďalej môžeme prejsť na zlučeniny vodíka, ktoré si môžeme rozdeliť na organické a anorganické. Pri tých organických tam samozrejme poznáme uhlovodíky. Pri anorganických treba spomenúť hydridy a ich rozdelenie, teda že čo sú hydridy a to rozdelenie na jónové, kovalentné alebo kovové. Samozrejme je dobré uviesť ku každému príklad. No a treba, nemôžeme samozrejme zabudnúť na vodu, ktorá je asi najdôležitejšia zlúčenina vodíka a kyslíka. Pri nej by sme mali poznať tvar molekuly vody, jej vlastnosti, že to je výborné rozpúšťadlo, uviesť teplotu topenia, teplotu varu, výskyt, aké typy vod poznáme, skupenstva vody. A môžeme potom prejsť napríklad na tvrdosť vody, ako ju rozdeľujeme teda na prechodnú a trvalú, napísať rovnice, ako ju odstraňujeme. Nesmieme zabudnúť, spomenúť napríklad, že vodu ešte poznáme aj viazanú, napríklad v kryštáloch. No a čo sa týka vody, tak stále treba pripomínať hlavne jej biogénne funkcie, význam pre živý organizmus, jej význam v prírode a výskyt v prírode.